Takže všetkým vám prajem, nech vás Boh veľmi mocne požehná. Poprosím vás, nájdime knihu Príslovia, 4. kapitolu. Ja dneska chcel by som hovoriť o srdci, hovorili sme niekoľkokrát za sebou, vraveli sme o rozmnožovaní hrivien, hovorili sme o tom podobenstve, o hrivnách a z rôznych strán sme sa ním zaoberali a dneska už nebudeme v tomto pokračovať ďalej, ale cítil som, že je dobré, aby vraveli sme o srdci, aby zaoberali sme sa tým, ako mať silné srdce, pretože určite v týchto dňoch je absolútne kľúčovou vecou, aby zostávali sme silní vo svojom srdci, aby náš vnútorný človek neoslabol, aby naše srdce neoslablo, ale aby v nás ostával duch odvahy a duch hrdinskej syny. A keď niekto je slabý vo svojom srdci, jeho srdce nie je silné, tak nevie mať smelosť a nevie žiť taký hrdinský život. Nevie ísť proti rôznym problémom, proti rôznym protivenstvám. A keď som sa pripravoval, vravel som aj manželke, spomenul som si na jeden príbeh, náš spoločný známy, izraelský žid, ktorý už nežije, zomrel, bol to už starší pán a zomrel tu na Slovensku tak v tom období, keď sme sa spoznali zhruba, bolo to obdobie po druhej libanonskej vojne, to bolo niekedy v roku 2006. On už mal viac ako 60 rokov vtedy a v podstate skoro vo všetkých tých známych izraelských vojnách, okrem národno-oslobodzovacej vojny za nezávislosť, bojoval v Šezňovej vojne, v Jomkypurskej vojne, bojoval v prvej Libanonskej vojne, v druhej Libanonskej vojne, už nebojoval, ale stále v ňom bola tá hrdinská sila. A ja rád čítam tie príbehy o židovských vojnách, o izraelských vojnách, aj o tých moderných a on skutočne to odhodlanie žiť a tá chuť prežiť v ňom bola obrovská a oni bývali hore na severe, kúsok od Golanských výšin, blízko Libanonskej hranice a v tom období sa dopadali rakety, ktoré strieľal Hizbalách, dopadali až do toho mesta, kde on žil a hovorí, že v podstate bolo to podobné ako teraz. To v tom období celé mesto sa uzavrelo a veľakrát to tak bolo, že jeho manželka s deťmi museli ísť do krytu, ktorý mali. Viete, že židia aj vo svojich domoch majú takého, takú betonovú miestnosť. Každý dom to musí mať kvôli tomu, keby začal nálet alebo začal by nejaký útok. Musí mať aj každý dom takú železobetónovú jednu miestnosť, kde stiahne sa aj taká ocelová roleta, alebo taká ocelová platňa, tam padne, aby uzavreli sa aj okna, aj všetko, aby v podstate sa stalo nepriestrelné to miesto, aby sa tam mohli skryť. A potom sú aj rôzne verejné co -kryty, kde e, civilisti môžu ísť a utekať, keď vznikne nejaký signál, majú niekoľko tých signálov bezpečnostných, podľa toho vedia, ako sa treba zariadiť, keď je tá najvyššia, a, e, najvyššia hrozba, tak bežia do spoločných krytov, ktoré sú vybudované pod mestami atď. a tak ďalej. A a takto žilo skoro celé mesto, ale on hovorí, že on každé ráno sadol do auta a išiel do svojej firmy, išiel robiť biznis, pretože v ňom to bolo, že jeho žiaden arab nemôže zastaviť v tom, aby išiel do práce. On budoval tú krajinu, budoval, bojoval za jej slobodu a aj keď bola vojna, vybuchovali okolo bomby, on každé ráno stál a išiel do kancelárie a bol tam do konca bežného pracovného dňa a vracal sa späť pretože v ňom bolo silné srdce a bol presvedčený, že nič ho nemôže zastaviť v tom, aby robil to, čo je správne. A keďže považoval budovanie krajiny, budovanie biznisu a slobodu, za ktorú bojoval, natoľko si cenil, že povedal si, že jeho nič nezastaví. A ja vždycky si spomeniem na tento príbeh v rôznych situáciách. On bol veľmi takým inšpirujúcim človekom, aspoň pre mňa v tom období, keď sme sa spoznali v určitých oblastiach, veľmi, veľmi ma vedel ovplyvniť. A toto bol jeden z takých najsilnejších príbehov, ktorý mi hovoril a dodneska som si to zapamätal. A aj táto doba, v ktorej žijeme, veľakrát o tom rozmýšľam, že sme v takej podobnej vojne, ktorá je a takisto ja som pevne rozhodnutý, že nič ma nemôže zastaviť v tom, aby som išiel ďalej. Amen. Nik nás nemôže zastaviť, ani teba, ani mňa, ani nás, keď sme silní vo svojom srdci. Preto som sa rozhodol, že budem dnes hovoriť o srdci a môžeme naristovať, nájdete si so mnou Božie slovo, knihu Príslovia, 4. kapitolu budeme čítať od 20. verša. A Božie slovo nám hovorí, môj synu, pozoruj na moje slova, nakloň svoje ucho k mojim rečiam, nech neodídu od tvojich očí, ostriha ich prostred svojho srdca, lebo sú životom tým, ktorí ich nájdu a celému ich telu lekárstvom. Nádo všetko, čo treba strážiť, strež svoje srdce, lebo z neho pochádza život a odstráň od seba prevrátenosť úst a vzdial od seba krivoľakosť pier, a tvoje oči nehľadia priamo vpred a tvoje výčka nech sa dívajú priamo pred teba a urovnaj cestu svojej nohy a nech sú upravené všetky tvoje cesty a neuhni sa ani na právo ani na davo, odvráť svoju nohu od zlého. Amen. A samozrejme, že najviac nás zaujímajú tie verše, kde hovorí Šalamún práve o tom, že nad všetko, čo treba strážiť, nad všetko je treba strážiť práve svoje srdce. Úplne nad všetky veci. A samozrejme, že my sme racionálni ľudia, takže strážime všetky možné oblasti. Rodičia, keď majú malé deti, strážia svoje deti a snažia sa ich vychovávať tak, aby z nich vyrástli smelí, odvážni, nebojácni, statoční ľudia, ktorí samozrejme sú aj morálni a tak ďalej, ale zároveň nikoho a ničoho sa neboja. Takisto je dôležité, aby strážili sme napríklad svoje výdavky, aby strážili sme svoje peniaze a tak ďalej, aby sme strážili svoj majetok. Je to veľmi dôležité, aby človek mal túto múdrosť vo svojom živote, ale to sú prirodzené veci. Ale hovorí Šalamón, že nad všetky tieto veci, teda my nesmieme byť ľahko vážni, musíme sa zaoberať aj týmito prirodzenými oblastiami života, ale potom hovorí, že nad všetko, čo treba strážiť, stráž svoje srdce. Pretože z neho pochádza život. Všetky ostatné veci sú iba podporné veci, ktoré nám napomáhajú v tom, aby tento život vedeli sme žiť, aby sme tu vedeli existovať, aby vedeli sme prežiť a sú v podstate takými prídavnými oblastiami. Ale centrum života, o ktorom nám Božie slovo hovorí, o ktorom hovorí Šalamún, je práve srdce človeka. Preto nie je jedno to, v akom stave je naše srdce a samozrejme nehovoríme o stave nášho fyzického srdca, ale o tom duchovnom srdci, ktorý je, ktoré je prameňom života, odkiaľ pochádza život, odkiaľ pochádza takisto istota spasenia, odpustenia hriechov, hovoríme o tom duchovnom srdci, o ktorom tu hovorí aj písmo, že ono je prameňom života. Pretože to duchovné srdce nie celkom sa dá identifikovať s, tým, s tou pumpou, ktorá pumpuje krv v našom tele, to je tiež dôležitý orgán, ale predsa Božie slovo hovorí o tom, že my máme aj duchovné srdce, odkiaľ vychádza život, odkiaľ pramení život. A tá kvalita nášho života, keď ju bereme globálne, nehovoríme o jednotlivých oblastiach, ale keď globálne chceme pochopiť kvalitu života, tak je absolútne ovplyvnená tým, v akom stave je naše srdce. Preto není je jedno, ja teraz nechcem hovoriť o tých veciach, že veselé srdce, smutné srdce a tak ďalej, ale chcem hovoriť o dvoch oblastiach, o silnom srdci a o slabom srdci. A samozrejme, našim cieľom je, aby naše srdce zostávalo silné, alebo aby každý jeden z nás ostával silný vo svojom srdci. Amen aby nikoho srdce sa nedostalo do takého oslabnutého stavu a zvlášť v dnešnej dobe je to absolútne kľúčovou vecou, pretože svet, udalosti sveta, informácie, ktoré k nám prichádzajú, absolútne snažia sa ovplyvniť životy ľudí tak, aby ich srdce oslablo. A to nemieme nikomu dať za vinu, ja nikomu toto nechcem dávať za vinu, nikoho o tom z toho nechcem obviňovať, pretože mne je úplne jasné, že za stav môjho srdca nemôže moje okolie, nemôže za to ani pán premiér, ani pán minister, ani nikto iný. Za stav môjho srdca môže jediná osoba a toho som ja. Rovnako za stav tvojho srdca nemôže tvoj zamestnávateľ, za stav tvojho srdca nemôže to, či momentálne cítiš sa úplne fit alebo nie. Za stav tvojho srdca nemôže to, koľko máš peňazí alebo koľko nemáš peňazí. Za stav tvojho srdca si zodpovedný len ty sám, nikto iný. Dokonca ani manžel, manželka iba v okrajovej časti, pretože samozrejme navzájom vieme sa pouzbudieť, ale ani oni nie sú primárne zodpovední za stav nášho srdca, ale za stav svojho srdca sme úplne v plnej miere zodpovední my. Amen. Pretože naše srdce je prameňom nášho života. Tvoje srdce je prameňom tvojho života. Amen. Povedz, moje srdce je prameňom môjho života. Amen. Teda musíme sa tým zaoberať, ako ostať silný v srdci, ako nedovoliť tomu, aby naše srdce zoslablo, aby sa stalo takým ustráchaným, aby nemali sme toľko syny vo svojom srdci, aby vedeli sme ísť proti prúdu, aby vedeli sme kráčať proti prúdu. A zvlášť pre kresťanov je to dôležitou vecou, pretože viete, že Biblia nás na to vyslovene nabáda. Božie slovo stále o tom hovorí, keď Ježiš hovoril napríklad o tom, aby sme nešli tou cestou, ktorou idú pohania, čím sa zaoberajú národy, napríklad ustarostenosť, ale hovorí, aby my sme dôverovali Bohu, aby sme sa trénovali v tom, ako žiť z viery. A to skutočne vyžaduje, aby sme mali veľmi silné srdce, aby sme išli proti prúdu. Alebo napríklad, keď hovorí o tom, že je široká cesta a široká brána a mnoho je tých, ktorí ňou idú a vedie do zahynutia. A hovorí, že je úzka cesta, úzka brána a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Zase hovorí, aby sme išli proti prúdu. A každá oblasť kresťanského života je o tom, že my musíme ísť proti prúdu, pretože nechceme ísť s týmto svetom v hriechoch, nechceme ísť s týmto svetom napríklad v rôznych ideológiách, ktoré ovplyvňujú svet, pretože dnes, keď mali by sme to presne zašpecifikovať, že čím sa zaoberáme, alebo čo je tá, tá veľká oblasť boja, ktorú kresťania dneska majú, je to práve ideologická oblasť, pretože že my skutočne musíme ísť proti ideológii, ktorou sa zaoberá v dnešnej dobe tento svet, ktorou, ktorou tento svet sa hýbe, čo ovplyvňuje tento svet, čo ovplyvňuje myslenie ľudí, pretože dneska do veľkej miery svet je úplne formovaný ideológiou, ktorá za tým stojí. Dá sa vidieť napríklad aj názory na koronakrízu. Vo veľkej miere ovplyvňuje to, že aká je mentalita ľudí, akú, aká ideológia stojí v ich pozadí. A ja osobne som presvedčený, že práve preto, že my budujeme a posilňujeme v sebe biblický svetonázor, nás ani tak veľmi nezaujíma církevný svetonázor, pretože aj ten môže byť veľmi zdeformovaný, pretože my nechceme byť náboženskými ľuďmi, ale my chceme mať biblický svetonázor. A to je, to je iné ako to, keď niekto iba má mentalitu toho, že patrí k nejakej cirkevnej skupine, pretože cirkevná skupina tiež sa môže míriť, ale Biblia je Božie slovo a je neomilná. Amen. Povedz, Biblia je Božie slovo a Božie slovo je pravda. Amen. Amen. Takže nás zaujíma to, aby mali sme tento biblický svetonázor a aby boli sme úplne silní vo svojom duchu a aby sme boli veľmi silní vo svojom srdci. A práve preto je treba mať silné srdce, treba sa tým zaoberať, ako ostávať silný v srdci. A Božie slovo nám to aj hovorí, čo môžeme preto urobiť, tým sa budeme za chvíľu zaoberať. Ale preto je to dôležité, lebo keď máme silné srdce, keď sme silní vo svojom srdci, keď ty máš silné srdce, tak sa vieš rozhodovať. Si schopný robiť rozhodnutia. A to neznamená, že všetky rozhodnutia vždy budú úplne správne. Dokonca ja som o tom presvedčený, že aj zlé rozhodnutie je lepšie ako nesprávne. Pretože keď niekto spraví zlé rozhodnutie a poučí sa z toho, vie sa rozhodnúť správne a v konečnom dôsledku môže sa dostať ďalej ako človek, ktorý sa nerozhodne vôbec. A samozrejme, že my nechceme robiť zlé rozhodnutia v živote, ale aj zlé rozhodnutie je lepšie ako žiadne. Amen. Práve kvôli tomu je to lepšie, lebo keď sa zlé rozhodneš, rýchlo vieš spraviť seba reflexiu. Niekedy človek sa iba rozhodne a už Boh ho začne korigovať v jeho vnútri, ešte ani nič nemusel urobiť, iba si spravil rozhodnutie pre nejakú oblasť a naplní ťa obrovský nepokoj a vieš skorigovať sám seba, vieš napraviť svoje rozmýšľanie, vieš napraviť svoje rozhodnutia a vieš sa dostať do bodu, kde si bol predtým a spraviť naproti tomu dobré rozhodnutie a ísť ďalej. Ale ľudia, ktorí sú bez názoru, nevedia sa rozhodovať, nemajú silu vo svojom srdci, tak veľakrát stávajú sa, stávajú sa tým, čo Božie Slovo definuje nie ako požehnanie, ale ako kliatbu, že stávajú sa chvostom a nie hlavou, pretože iní budú rozhodovať o ich živote. Ak my sa nevieme rozhodovať, ak my nevieme posúdiť, čo je zlé a čo je dobré, nevieme byť silní vo svojom srdci, tak iní budú rozhodovať za nás. A ja osobne som o tom úplne rozhodnutý, že je lepšie, keď my si vieme zvoliť, ako chceme žiť, my si vieme zvoliť, ako chceme existovať, keď my si vieme zvoliť to, čo, čo je dobré a čo je zlé, pretože práve preto Boh nám dal svoje slovo, ale k tomu treba mať silné srdce a treba byť silný vo svojom srdci. Môžeme ísť ďalej, poprosím vás, nájdime Žám 27. A práve preto, aby naše srdce bolo silné, aby sme boli silní vo svojom srdci, našou úlohou v týchto dňoch a aj v iných obdobiach, ale aj v týchto dňoch je, že my musíme úplne cieľene siať Božie slovo do svojho srdca. Ty musíš úplne cieľene dostávať Božie slovo do svojho srdca, musíš cieľene dostávať zasľúbenia Božieho slova do svojho vnútra, tak sa zaoberať Božím slovom, aby nie len vybudovalo v tebe nejakú túžbu po tom, čo by si chcel v živote dosiahnuť, alebo ako by si chcel, aby život vyzeral. Lebo veľakrát kresťania sa uspokoja s tým, chápu to tak, že už vtedy Božie Slovo v nich pracuje, keď prečíta si nejakú časť Biblie, napríklad prečíta si o uzdravení, alebo prečíta si o naplnení svetým duchom, alebo o nejakej oblasti a v jeho srdci povstane túžba po tých veciach, už niektorí ľudia sú presvedčení, že už Božie Slovo je prítomné v ich srdci. Ale to je ešte iba taký začiatočný produkt. A Božie Slovo ďalej je treba do svojho srdca dávať, ďalej je treba cieľene siať Božie Slovo do nášho srdca, aby sme mali nielen túžbu, ale aby túžba zmenila sa najprv na nádej a potom na absolútne nezrušiteľné, neporaziteľné presvedčenie, že to, čo Boh povedal, je moje a aj sa to v mojom živote naplňa. A to sa dá len vtedy, keď cieľene sejeme Božie slovo do svojho srdca. Zrovna tak, ako keď niekto, môžeme to tomu prípodobniť, ako keď hospodár kúpil pole, tak keď iba toľko Božie slovo v nás vypôsobí, že začneme mať túžbu po nejakých veciach, tak musím povedať, že to je ešte iba začiatočný proces. To je napríklad toľko, ako keď hospodár zoberie plúch, alebo záhradkár zoberie rín a preríľuje pôdu, pretože on má túžbu, aby tam niečo bolo, tak ide a preriluje pôdu. Ale tým, že to preriluje, keď to nechá tak, tak príde o pár týždňov alebo o mesiac, o dva a znovu je tam burina. A to, že on má túžbu, aby tam niečo bolo, tak začal robiť tie kroky. Ale to ešte nie je samotná sejba, ešte to ani nie je ten stáv, že by tam zasial to, čo chce, aby vyrástlo. A keď, keď, niekom pracuje Božie slovo do takej miery, keď v tebe pracuje Božie slovo, že máš ešte iba túžbu, aby niečo sa udialo v tvojom živote, lebo vieš, že Biblia to hovorí, tak ešte ďalej je treba pokračovať a treba cieľene siať Božie slovo do svojho srdca. Amen. Povedz svojmu susedovi, nikdy neprestávaj. Amen. Nezastaň s tým, že vo mne už Boh pracuje, a ja už mám silnú túžbu. To je ešte iba, to je dobré, vďaka Bohu, začal ťa ovplyvňovať Svätý Duch, ale... Veľakrát kresťania preto neprídu k naplneniu svojich cieľov, preto, preto neprídu k tomu, aby od Boha prijali to, za čo sa modlia a čo od Neho chcú prijať, pretože skončia príliš zavčasu. S tým procesom prestanú veľmi rýchlo, pretože cíti, že sa ho Boh dotkol, niečo sa v ňom začalo diať a už si myslí, že to už je ono, už je viera v mojom srdci, už vo mne silne pracuje Božie slovo. A ty neprestaň, ale cieľene sej Božie slovo, do svojho srdca. Amen. Neprestaň a sej Božie slovo do tvojho srdca, do, do svojho srdca, až dovtedy, kým nebudeš mať úplnú istotu, že to, čo ti Boh zasľúbil, je tvoje, že ti to patrí a už sa to začína aj diať. Amen. Už sa to aj deje. Dovtedy neprestaň. A ja osobne, práve preto, že sme sa dostali do takéhoto obdobia, tak osobne vidím, že a tá uponáhľaná doba, v ktorej sme žili, predtým, už hovoríme, že sme žili, tak v tom období, keď sme žili v tomto uponáhranom období, ťažko sa o týchto veciach dalo rozprávať, pretože na všetko bolo pomerne málo času. Teraz nie všetci, niektorí ľudia aj tak majú málo času, ale niektorí ľudia majú zase o mnoho viacej času, ako mali predtým, alebo možno treba lepšie organizovať svoj čas a tak ďalej, treba sa učiť ináč spravovať svoj čas, ináč ho manažovať, ale prišiel som na to, že znovu o týchto veciach je treba hovoriť, aj keď sú to úplné základy kresťanského života a treba hovoriť o tom, ako do svojho srdca siať Božie slovo. A poprosím vás, nájdite Žalm 27, 13. 14. verš. Toto sú veľmi silné verše, ktoré si prečítame, kde hovorí Dávid o tom, že treba byť silný vo svojom srdci. A hovorí... Keby som nebol veril, že budem zrieť dobré hospodinovo v zemi živých, už by som bol dávno zahynul. Očakávaj na Hospodina, buď silný a nech je mocné tvoje srdce a očakávaj na Hospodina. Amen. 14. verš, ešte raz sa na to pozrite. Očakávaj na Hospodina, buď silný a nech je mocné tvoje srdce a očakávaj na Hospodina. Amen. Tu hovorí o tom, čo to je silné srdce. Kedy vieme povedať o tom, že my máme silné srdce? Zaprvé, keď je v tvojom srdci silná nádej. Je v tebe obrovská nádej, ale nie je taká nádej, ktorá hovorí o tom, že dúfam, že raz sa to zmení v mojom živote, ale nádej vzťahujúca sa k živému Bohu. Nádej, ktorá hovorí o tom, že Boh je prítomný v mojom živote on pracuje v mojom vnútri, Božie slovo pracuje v mojom vnútri a ja mám nádej, že idem k tomu, aby moje očakávanie sa naplnilo. O tomto tu hovorí Božie slovo. A k tomu, aby sme žili v tako, s takýmto očakávaním na pána a aby bola nádej a potom neskôr aj viera v našom srdci, musí byť naše srdce absolútne silné. Musí byť silné tvoje srdce. Musí byť sila prítomná v našom srdci. Na druhú stranu vieme to aj otočiť opačným smerom. Ak naše srdce vie byť mocné, ak vieme byť silní a mať mocné srdce, tak to znamená presný opak. Vieme byť aj slabí a naše srdce tiež vie byť naplnené slabosťou, vieme mať slabé srdce. Teraz nemyslím, že slabé srdce majú tí, ktorí sa hneď zadýchajú a tak ďalej. Ale ten, kto nevie sa upokojiť, a absolútne dôverovať tomu, že Boh jedná v jeho živote, že pracuje na tom, aby Božie slovo sa naplnilo v jeho živote, iba má túžbu, aby sa niečo stalo a verí, že Boh je schopný to naplniť, ale nemá to očakávanie, že Boh s ním jedná práve teraz, v týchto dňoch, v tomto čase a Boh na tom už pracuje. Ak v ňom není táto dôvera, tak nemá silné srdce, ale má slabé srdce. Je slabý vo svojom vnútri. A ja úplne tomu verím, že v týchto dňoch je treba kresťanov povzbudiť, je to naša úloha, aby sme všetkých kresťanov povzbudili. A ja viem, že aj vo svete ľudia hovoria o dôležitosti povzbudenia, ale aj to vám chcem povedať, že môjim cieľom nie je vás iba povzbudiť, že ešte vydržte, raz sa to všetko skončí. Pretože keď si silný vo svojom srdci, vieš, že Boh je s tebou, Božie slovo v tebe pracuje tak ty už teraz žiješ tak, ako keby sa to skončilo. Preto musíme byť silní vo svojom srdci. Amen. Aby bola v nás tá sila a sloboda žiť tak, ako keby sa nič nedialo. Preto je treba byť silný vo svojom srdci. A keď je táto sila v našom srdci, keď je v tvojom srdci táto sila, tak to znamená že my zvykneme, máme taký výraz ako kresťania, že je to pod mojimi nohami, dostal som, postavil som sa na to, dostal som to pod svoje nohy, že tie okolnosti, ktoré sú v našom živote, dostali sme pod kontrolu. A toto je cieľ, to je o mnoho viacej, ako iba očakávať to, že Boh je so mnou a raz ma z toho vyvedie. To, je, to sú také slabé nádeje. Keď je niekto slabý vo svojom srdci, tak rozmýšľa týmto spôsobom. A keď je niekto silný vo svojom srdci, tak vtedy je tá sila v tvojom srdci, keď úplne ten tlak a všetky tieto veci vieme zhodiť zo seba, vedia sa z nás dostať a vedia sa dostať pod naše nohy. A preto o tom verím, že kresťanov v týchto dňoch je treba dostať do tohto stávu, pretože stále vidím, že sú ľudia, v ktorých je strach, alebo sú ľudia, ktorí chodia medzi strachom a medzi touto nádejou, a chvíľu sú silní, chvíľu sú slabí a tak ďalej. A chcel by som hovoriť o tom, že aké kroky my musíme robiť, aké kroky je treba robiť na to, aby boli sme silní vo svojom srdci. Najprv sa pozrime na to, čo oslabuje srdce, prečo, prečo niekedy sú ľudia slabí v srdci, ale môžeme ešte sa posunúť ďalej. Uh, pozrime ešte Efeským 2.11. Uh, keď niekto sa znovu zrodil a žijeme ako kresťania, žijeme zmúný život s Bohom, uverili sme znovu zrodenie, uverili sme v spasenie, uverili sme v to, že sme dostali dedictvo od Boha, stali sme sa Božími dedičmi a stali sme sa božím zmúným ľuďom tak Biblia hovorí, že pre nás už neexistuje táto alternatíva, aby sme žili bez nádeje. My už sme v tomto stave boli. My už sme bez nádeje žili. A ak teraz sme sa znovu zrodili a vstúpili sme do Božieho kráľovstva, ak sme spoznali Boha, tak my už nemáme nárok na to, aby sme žili bez nádeje. Ani ty, ani ja. My už nemáme na to nárok, aby sme žili bez nádeje. A pozrite, list Feským o tom veľmi dobre hovorí, druhá kapitola, 11 verš, môžete nalistovať. Druhý, pardon, list Efeským, druhá kapitola, 11. verš. Preto pamätajte, že kedy si vy, pohania podľa tela, ktorých tzv. obriezka na tele, ktorá bola učinená rukou, zovie neobriezkou, 12. verš, pamätajte, že ste v tom čase boli bez Krista, odsudzení občianstvu Izraelovmu, a cudzí zmluvám zasľúbenia, nemajúci nádeje a bez Boha na svete. V tom čase, keď sme ešte neboli spasení, tak sme boli ľudia bez nádeje. My sme očakávali dobre, prirodzene, aspoň niektorí. Sú ľudia, ktorí sú takí biologickí optimisti, sú ľudia, ktorí skorej sú pesimistickejší a tak ďalej. Ale aj keď niekto bol optimista bez Krista, tak nemal tú nádej, o ktorej hovorí Božie slovo, nemal pevnú nádej, jeho nádej nebola, nemala reálny základ. On iba očakával dobre, pretože bol biologický optimista, mal pravdepodobne viacej serotonínu no, vo, svojej, vo svojom chemickom koktajli a tak ďalej, tak bol trošku smelší, odvážnejší, ale ne, nemali sme veľkú nádej, ale my sme už v tomto stave boli. To znamená, že... Pred znovuzrodením my sme boli v tomto stave slabosti. Ale teraz, keď si sa zrodil, je dôležité, aby s týmto stavom sme sa rozlúčili a aby sme boli silní vo svojom srdci, aby sme boli silní v nádeji a potom, aby sme sa posunuli ďalej a boli sme silní vo viere. Amen. My už sme boli ľudia, ktorí nemajú nádej. V tomto stave sme už boli. Vďaka Bohu, vyviedol nás toho Boh, pretože sme sa zrodili. A teraz sme ľudia, ktorí máme nádej a máme silnú nádej. A keď chceš zistiť, že v akom stave je tvoje srdce, viete, že Božie slovo na to dáva veľmi jednoduchú odpoveď, dáva veľmi jednoduchý, veľmi jednoduchý návod, ako zistiť to, že v akom stave je tvoje srdce. V 12. kapitole Matúša, tam pán Ježiš o tom hovorí, nemusíme to listovať, pán Ježiš povedal, že čím je naplnené srdce, tým pretekajú ústa. Teda je treba sledovať, že o čom najviac zvykneš rozprávať počas týchto dní. Čo najviac času ti zaberie, keď rozprávaš, teraz nemyslím o tom, keď riešiš pracovné povinnosti a tak ďalej, tam riešiš pracovné úlohy, ale keď si so svojimi blízkymi, keď si so svojimi priateľmi, si spolu s bratmi a sestrami, o čom najviac rozprávaš? v akom duchu rozprávaš. Keď rozprávame o politike, rozprávame o korone, rozprávame o rôznych situáciách, či rozprávame ako ľudia, ktorí majú nádej vo svojom srdci, či rozprávame ako ľudia, v ktorých je strach, v ktorých je beznádej, alebo rozprávame ako ľudia, v ktorých je viera, je nádej, je dobré očakávanie, ktorí od Boha príjmajú a stiahujú to dobré a príjmajú požehnanie. Lebo to veľmi ovplyvňuje aj to, či sme schopní sa rozhodovať, či sme schopní správne sa rozhodovať. Napríklad, ľudia, ktorí nemajú silné srdce, sú o mnoho náchylnejší na to, aby prijali klámstvo. Pretože keď je slabý vo svojom srdci, pravda, napríklad Ježiš povedal, keď, budete, keď zostanete v mojom srdci, v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi a poznáte pravdu a pravda vás oslobodí. A pravda, podľa toho zistíš, či niekto žije v pravde, že je pravdivý v nasledovaní pána, je pravdivý v živote s Bohom, že je slobodný, že jeho srdce naplní obrovská sloboda. Je nespútaný. <súdňujem> A ja budem o tom hovoriť v blízkej dobe, pretože je treba kresťanov oslobodiť. Ja budem hovoriť o tom v blízkej dobe, dneska nechcem, ale budem hovoriť o tom. Ako žiť v slobode vtedy, keď ťa systém núti klamať? Pretože my musíme žiť v slobode aj vtedy, keď nás systém núti klamať. A keď nás systém núti klamať, tak to není môj hriech, to je hriech toho systému. Neviem, či tomu rozumiete, priatelia. Keď ťa systém núti klamať, tak nemôžeš ísť v systéme a musíš byť slobodný nie je klamať, ale žiť v pravde. Amen. Amen. A iba tí ľudia, preto je treba o tých veciach hovoriť, preto hovorím o silnom srdci, pretože ľudia, ktorí nie sú silní vo svojom srdci, nevedia odlíšiť klámstvo a pravdu. Napríklad, podľa toho zistíš, či si silný vo svojom srdci, ako rozprávaš o svojich bratoch a sestrách ako rozprávaš o svojom manželstve, ako rozprávaš o svojich financiách, ako rozprávaš o zbore, ku ktorému patríš, ako hovoríš o cirkvi, hneď zistíš, čo je v tvojom srdci. Veľmi je treba tieto veci sledovať, treba o týchto veciach vedieť, treba na to pozorovať a treba vedieť, vyvodiť dôsledky z toho, ak cítim, alebo Božie slovo mi nastavuje zrkadlo, že musím urobiť určité korekcie. Pretože Biblia to jednoznačne hovorí. Čím je naplnené srdce, tým pretekajú ústa. Amen. A ja mám jeden cieľ, aby tým, že počúvame Božie Slovo, zaoberáme sa ním, aby každý sa rozhodol, že bude silný vo svojom srdci a nie z prinútenia, ale slobodne budeš rozprávať dobré. Pretože niekedy aj medzi vyznávajúcimi kresťanmi počuješ, ja veľakrát som vám to hovoril, ja rád počúvam napríklad ľudí, ako sa modlia. Pretože to veľa prezradí o duchovnom stave, v ktorom človek je. A nie preto, aby som ľudí posudzoval. Hej? Aj apoštol Jakub to hovorí v našom osobnom liste, Jakub nám to hovorí, že aby sme nemali vieru v pána Ježiša Krista na to, aby sme posudzovali ľudí. Teda ja nie kvôli tomu, aby som posudzoval ľudí, to robím, ale kvôli tomu, aby som získal obraz o tom, v akom sú ľudia v duchovnom stave. Lebo niekedy sa to dá cítiť, že ľudia v církvi na silu sa snažia rozprávať dobré, ale nehovoria to zo slobodného srdca. Proste preto, že je v takej komunite. Ja neviem, keby si bol členom nejakého klubu huligáns fotbalového, tak oni majú zase svoj žargon, ktorý používajú keby si sa stal členom klubu, ktorý jedia fazuľové klíčky. Tým majú zase svoj žargón a svoj odborný jazyk, ktorý používajú a tak ďalej. Každá komunita má nejaký svoj jazyk a aj kresťanská má svoj jazyk. Ja to uznávam, úplne to rešpektujem a ani s tým nemám nejaký problém, pretože to trošku tiež vytvára nejakú identitu človeka. Hej? Pomáha mu to niekde sa zadara zaradiť, vytvára to určitú identitu. Ale ak neviem hovoriť dobré, ak nehovorím dobré zo slobodného srdca, že moja sloboda ma k tomu vedie, aby som hovoril o požehnaní, aby som hovoril o úspechu, aby som hovoril o moci Svetého Ducha, aby som hovoril o tom, že ideme získavať ľudí pre Krista, aby som hovoril o svojom zdraví. Ak ma k tomu vedie iba tá túžba, že by som to chcel dosiahnuť, alebo iba to, že uh, bojím sa povedať zlé, <laughs> aby na mne nebola kliatba napríklad. Tak to je slabé srdce. A Biblia hovorí, že my máme mať silné srdce. Amen. Povedz, silný v srdci. Amen. Silný, silný, silný vo svojom srdci. Zo silného presvedčenia. Z absolútne silného presvedčenia. A keď je toto silné srdce v našom vnútri, vtedy smelo, odvážne vieme očakávať na pána, chodíme s Bohom a máme aj silné očakávanie od pána a vieme od Boha príjmať dobré. Takže čím je naplnené srdce, tým pretekajú ústa. Teda cieľene naplňajme svoje srdce dobrým, naplňajme svoje srdce Božím slovom naplň svoje srdce myšlienkami úspechu, myšlienkami o pomazaní tejto pravdy, dostávajú do svojho srdca myšlienky o uzdravení, myšlienky o pánovom požehnaní, o víťazstve a tak ďalej. Tieto pravdy dostávajme do svojho srdca a v slobode, nech vychádzajú z nášho vnútra, majme silné, slobodné srdce a podľa toho sa rozhodujme. A pozrime najprv, čo oslabuje srdce človeka, lebo chcem najprv, aby sme sa zaoberali tými horšími stránkami, potom pôjdeme k lepším, aby sme skončili pozitívne, nie negatívne. <laughs> teda, čo, čo, oslabuje srdce človeka? Prvá oblasť sú pochybnosti a strach. Pochybnosť. To je niečo, čo veľmi oslabuje srdce človeka a my musíme vedieť, že voči pochybnosti je treba sa vzoprieť. Keď máš silné srdce, vieš sa vzoprieť tak ako vieš sa vzoprieť napríklad tomu, že e, ja mám doma dvoch tínedžerov a už sú skoro tak vysokí ako ja, a keď trošku doma sa bijeme, nie, že by sme zápasili medzi sebou, ale keď sa tak doberáme, hej, a tak šťucháme do seba, tínedžeri to majú veľmi radi, tak e, už sú tak silní, že aj ja musím sa zaprieť, aby som stále mal nad nimi prevahu, pretože sú veľmi silní, ďaká Bohu a musím sa aj ja zaprieť. Zrovna tak je treba sa vzoprieť pochybnosti. Pochybnosť netreba znášať. Takisto, ako by si nezniesol zlodeja vo svojom dome. Rovnako, ako by si nezniesol vo svojom dome, ja neviem, čokoľvek zlé. Treba sa tomu vzoprieť. Treba sa tomu vzoprieť. Takisto je treba sa vedieť vzoprieť pochybnosti. Pretože my vždycky, kým budeme na tejto zemi, stále budeme konfrontovaní tým, že sú ľudia, ktorí rozmýšľajú aj ináč ako my, sú ľudia, ktorí presne opačne môžu vyhodnocovať situácie, ako ich vyhodnocujeme my. Môžu byť ľudia, ktorí úplne opačne rozmýšľajú o Bohu, ako rozmýšľame my, o, o hociakej oblasti života. Ľudia úplne opačným spôsobom môžu rozmýšľať. Ale Nedovolíš pochybnosti, aby získala kontrolu nad tvojim životom, nedovolíš pochybnosti, aby ťa oslabila v tvojom srdci, ale sa jej vzoprieš. Lebo pochybnosť, keď niekto pustí pochybnosť do svojho života, za týmto začína prichádzať strach. Teda voči pochybnosti je treba sa vzpierať. Musíš sa vzoprieť, absolútne sa musíš vzoprieť akejkoľvek pochybnosti aby si bol silný a smený a odvážny vo svojom srdci. Amen. Musíš sa vzoprieť každej pochybnosti. A my máme ten pevný základ, máme Božie slovo, odtiaľ bereme tú silu, odtiaľ vieme byť silný vo svojom srdci, pretože poznáte podobenstvo, ktoré hovoril pán Ježíš, že človek, ktorý postavil svoj dom na skale, išiel hlboko, kopal, až narazil na skalu, keď prišla búrka, prišiel vietor, prišla povodeň, dom nepadol, ale ostal pevne stáť, pretože bol založený na skale. My máme, keď dostávaš, keď cieľene dávaš Božie slovo do svojho srdca, premýšľaš o ňom. A za chvíľu budeme hovoriť, ako pracovať s Božím slovom, ako, ako mať srdce silné, ale najprv hovoríme o tých negatívnych veciach. Keď premýšľaš o Božom slove, cieľene ho dávaš do svojho srdca, tvoj vnútorný človek a tvoje srdce sa posilňuje a vieš sa začať vzpierať zlému. Vieš sa začať spierať pochybnosti, rovnako ako sa vieš vzoprieť napríklad, ja neviem, ako sa vieš vzoprieť zlým myšlienkam. Aj zlým myšlienkam sa treba vzoprieť. Rovnako ako sa vieš vzoprieť zlým myšlienkam, vieš sa vzoprieť zlej nálade napríklad. Vieš sa vzoprieť smútku, Vieš sa vzoprieť depresii napríklad, keď na človeka toto lezie? Amen. My máme túto schopnosť, aby sme sa postavili voči zlému. Amen. Povedz, ja mám schopnosť, aby som sa postavil voči zlému. Amen. Viete, že aj chorobám je treba sa vzpierať. Aj voči chorobe je treba sa vzoprieť. Voči všetkému každá akákoľvek oblasť, ktorú zasahuje tvoj ktorá zasahuje tvoj život, vieme sa jej vzoprieť, vieme sa proti nej postaviť. Teda pochybnosť je veľmi zlá. A práve keď človek dovolí tomu, aby ho gňavili rôzne životné okolnosti, životné oblasti, tá príčina toho, prečo ľudia toto nechávajú na sebe, je, že púšťajú do svojho srdca pochybnosť. Čo keď to nie je celé pravda? Čo keď proste Boh sa za mňa nepostaví a neskončí to tak a tak ďalej? Je veľa takých rôznych čudných myšlienok, ktoré vedia obklopiť človeka a vedia na neho sadnúť. A práve tá schopnosť vzoprieť sa, tieto veci neprijať, je absolútne dôležitá, aby si ostal silný vo svojom srdci. Teda vzopieraj sa pochybnosti a vzopieraj sa strachu. Amen. Druhá oblast, veľmi dôležitá, je hriech. Nesmieme dovoliť, aby do nášho srdca sa dostal hriech. Teraz nechcem ani hovoriť o takých veľkých hriechoch, ja neviem, že cudzoložstvo, vraždy a tak ďalej. Ale sú aj malé veci, sú aj také skryté hriechy, ktoré sú skryté v srdci človeka. Viete, že Biblia hovorí, že zo srdca človeka vychádzajú zlé myšlienky, vraždy, nenávisti, rôzne tieto veci. Nemáme často teraz čítať. Pozrite, Židom 3, 12.13. Toto spôsobuje, že srdce človeka je slabé. List Židom, 3. kapitola, 12. a 13. verš. Hallelujah. Toto spôsobuje, že srdce človeka sa stáva slabým. 3. kapitola, 12. a 13. verš. Hráte, bratia, aby snad nebolo v niekom z vás zlé a neverné srdce ktoré by odstupovalo od živého, Boha, od živého Boha, ale sa napomínajte každý deň, dokiaľ sa volá dnes, aby nebol niekto z vás zatvrdený s vodom hriechu. Amen. My máme hradiť na to, aby v niekom nebolo zlé a neverné srdce, ktoré odstupuje od živého Boha. Toto oslabuje srdce, toto robí srdce človeka slabým. Nášho vnútorného človeka to oslabuje keď odstupujeme od živého Boha. A Biblia hovorí, že máme navzájom sa pozorovať ako kresťania a je dôležité, aby vedeli sme jeden druhého povzbudiť, aby vedeli sme pomôcť jeden druhému, pokiaľ je otvorený na to, samozrejme, aby niekto neodstupoval svojim srdcom od Hospodina aby nezabudol na Boha, aby nezabudol na Božie kráľovstvo, aby nezabudol na spoločenstvo bratov a tak ďalej, aby sa neoddeloval od církvy, od Božieho ľudu, aby nedostali sa takéto myšlienky do ľudského srdca, do nášho vnútra. A sú také hriechy, ktoré sú skryté. Napríklad, ja neviem, jedna oblasť hriechu, voči ktorej je treba stať, čo je tiež hriech, je napríklad kritika keď niekto je prehnane kritický. Sú ľudia, ktorí sú o sebe presvedčení, že oni sú pravdivejší ako ostatní, lebo každému povedia, čo si myslia. A skutočnosť je taká, že majú len nevymáchanú hubu. <laughs> to není úprimnosť, lebo on každému povie, čo si o ňom myslí. Napríklad uh, Mirkovi by povedal, že máš hnusnú kravatu. Ale to som, to som ja nebyl, nezober ne to teraz, hej. Ty si slobodný, preto teba som povedal. <laughs> to je hodvábna, presne. V tej by si sa aj ženiť mohol. <laughs> Čo mohol, aj by si sa v nej mal ženiť. <laughs> <laughs> Okej. Okay. A len majú nevymáchanú hubu, proste nevedia skrotiť samého seba, ale myslia si, že on je úplne, proste on není pokrytec ako ostatní, lebo každému povie, čo si myslí. Okrem seba, <laughs> Okrem seba jasné. <laughs> o sebe je presvedčený ten najskvelejšie veci. Dôvod môže byť veľmi jednoduchý, pretože v jeho srdci je kritika má ten farizejský pohľad. A pritom to je presne ten prípad, o ktorom Ježiš hovorí, že prečo vidíš smeť v oku svojho brata a brvno vo svojom vlastnom nevidíš. Teda to je hriech kritiky. To je proste ľudí vedie k hriechom napríklad to, že sú kritickí. A už nechodí v láske. <laughs> a tak ďalej. Dostáva sa do rôznych hriechov. Teda s týmito vecami je treba jednať. Každý vie jednať sám so sebou. A potom možno takýto človek sa čuduje, že prečo napríklad Boh nevypočuje jeho modlitbu. Prečo Boh nezasiahne v jeho živote? Odpovedť je veľmi jednoduchá, pretože on sám oslabuje svoje srdce. Bráni tomu, aby Boh s ním mohol jednať. Alebo iná oblasť. Ja neviem, čo oslabuje srdce človeka. Je treba prijať oslobodenie od rôznych komplexov menej cennosti, od odmietnutia, od ďalších vecí, oslobodenie od Boha, pretože toto absolútne oslabuje srdce človeka. To sú démoni, pôsobiaci v osobnosti človeka, ktorí podkopávajú jeho sebavedomie, oslabujú jeho srdce, pôsobia v tomto človeku živé, klamlivé pocity, myšlienky, vnímanie okolností a tak ďalej. A od všetkých týchto vecí Boh nás vie oslobodiť. Vďaka Bohu. Teda je treba, aby aj od takýchto vecí človek bol oslobodený, aby jeho srdce bolo silné. Alebo pícha napríklad. Že niekto má o sebe prehnanie, prehnanie veľký, prehnanie proste taký silný obraz. A ja najlepšie to chápem tak, najlepšie tomu rozumiem tak, že čo ľudí ochráni od píchy, je to, keď vieš, že všetko to, čo si dostal, si dostal z milosti. Boh ti to dal z milosti, pretože je dobrý. Nie pre moje zásluhy, ale milosťou som spasený skrze vieru. Nie je to so mňa, je to boží dar a tak ďalej. Všetky veci, ktoré sú v tvojom živote, ber ich, že si dostal z milosti. Tie dobré, samozrejme. Vieme, že sú aj také, ktoré diabol sa nám snažil dať, tie nenávidíme, tým sa vzopreme. Ale ako zostať pokorný vo svojom srdci? Buď človekom, ktorý stále žije z milosti. Od Boha príjmaj milosť a ostaneš úplne pokorný, pokorný človek vo svojom srdci, pretože na milosť existuje jediná reakcia. Ďakujem. Amen. Jediná reakcia. Bože, ďakujem Ti, že si dobrý. Tvoja milosť trvá na veky a tak ďalej. Vieš chváliť a vyvyšovať Boha za jeho dobrotu. Teda na milosť je jediná reakcia teda voči píche, takisto je treba stáť voči tomu, aby niekto nebol píšný vo svojom srdci. Aby si bol človek, ktorý stále vie, že žije z Božej milosti, stále si nárokuj Božiu milosť, Božiu dobrotu vo svojom živote a tak ďalej. To tvoje srdce urobí veľmi silným. Teda sú takéto veci, ktoré vedia oslabovať srdce človeka, vedia oslabovať jeho vnútro. Tretia vec, veľmi dôležitá vám poviem, čo oslabuje srdce človeka, a teraz ma dobre počúvajte všetci. Samota. Keď človek ostáva sám, stáva sa slabý vo svojom srdci. Je to zvláštne. Ale keď niekto žije sám, stáva sa slabý vo svojom srdci. Nestane sa silnejším, väčšina ľudí sa stane slabším. Samota ľudí oslabuje. Vytvára falošnú predstavu o sebe samom, vytvára falošnú predstavu o živote, o veciach, ktoré sú. Samota ľudí oslabuje. K tomu, aby sme boli silní, je treba, aby nikto neostal sám. Aby nikto neostal zavretý. Ja sa preto voči tomu búrim stále. Nie som búrič. Ja som práve pokorný človek. Pred Bohom. Ale preto sa voči tomu búrim, pretože samota robí ľudí slabými. Amen. Slámota robí ľudí slabými, teda nie je možné na toto prijať. A aj všetkým bratom a sestrám toto vysvetľujte, že ľudia, ktorí ostávajú sami, sa stávajú slabšími. V duchovnom smysle v každom prípade, možno v inej oblasti nie, možno keď niekto stále klikuje a tak ďalej, fyzicky bude silný, <laughs> ale duchovne oslabne. Pretože Biblia hovorí o ľuďoch, že my sme ovčím stádom, ovca nevie byť sama. Jedna ovca by sa zbláznila. Ona musia byť aspoň dve a viac. Aspoň dve a viac. A, a viete, že to je taktika lovu, ako vlci lovia napríklad. Od stáda oddelia jeden kus, lebo ten vedia, ten vedia premôcť, Takisto lovia levých a rôzne šelmy, ale to je ich taktika nikdy nejde, že zautočí na všetky naraz, ale taktika je vyhliadnúť jeden kus, ktorý je o samote. Evolúcia hovorí, že to je dobré, pretože chorý kus sa oddeli od stáda a tak ďalej. Ale to je diablovská teória. <laughs> a jeden človek je absolútne slabý aj zraniteľný. Amen. Preto nesmieme ostať sami. Keď chceš byť silný vo svojom srdci, neostaň sám. Amen. Ži medzi Božím ľudom, ži v kontakte uh, s ľuďmi, ktorí nasledujú pána. Poďme hovoriť, ako mať silné srdce, toto je vzrušujúcejšie, ale museli sme aj tieto ťažké veci prebrať. Ako byť silným vo svojom srdci. Za chvál Boha, nápreň svoj život chválou a vďaky vzdaním. A z celého srdca chvál a vyvyšuj pána. To je jeden životný štýl, ktorý keď si niekto uh, osvojí tak vždycky svoje srdce posilní a pozdvihne. A poviem ti prečo. No keď začneš Boha chváliť, tak svoju pozornosť dávaš dole z tých okolností, z vecí, ktoré tlačia na tvoj život a sústreduješ svoju pozornosť na živého Boha. A Boh je dobrý, je mocný a vieš sa napojiť na Božiu moc, vieš sa napojiť na Svetého Ducha, na vplyv Božieho kráľovstva, keď si človekom, ktorý chváli Boha a ktorý naplnil svoj život vďaky vzdaním. Teda stále chvár Boha a naplňaj svoje srdce vďaky vzdaním. Amen. Počul som raz príbeh jedného človeka, bol to taký starý kazateľ, už zomrel, nežije. A on bol Angličan a tu sa dostal a slúžil, v 68. roku sa tu dostal. A potom začal robiť, zistil, že komunisti potrebujú prekladateľa, nemali dobrých prekladateľov z angličtiny, mali veľa z ruštiny, ale málo z angličtiny. <laughs> <laughs> tak on, angličan, sa naučil po československy, <laughs> naučil sa kralickú češtinu najprv. Kralickú Bibliu si kúpil, naučil sa, sám sa naučil, bol samouk, naučil sa po česky a po slovensky, lebo chcel tu kázať evanílium za komunizmu a začal pracovať pre komunistických pohlavárov a prekladal im rôzne, rôznu diplomatickú poštu a ďalšie veci. Pracoval pre nich. A hovorí, že bolo to pre neho veľmi ťažké, pretože on nechápal tú mentalitu, ktorá tu bola ľudí a tak ďalej. A hovorí, že raz mu bolo veľmi ťažko a cítil sa veľmi sám a strašne sa mu za rodičmi. On bol mladý človek, mal 23 rokov v tom období. Veľmi sa mu za rodičmi, za kamarátmi, ktorých mal v Anglicku a tak ďalej. A hovorí, že keď takto strašne sa opúšťal a už nevedel, čo má robiť, tak začal chváliť Boha, lebo už to nevedel zniesť a stále hlbšie a hlbšie sa ponáral tak povedal, že musí urobiť presný opak. Ta začal chváliť a vyvyšovať pána, začal mu ďakovať a tak ďalej. A hovorí, že ako pokračoval, tak za 20 minút už tancoval po byte, bol úplne šťastný, skákal, tancoval po celom byte, radoval sa v Bohu a tak ďalej, lebo jeho pozornosť, pozornosť každého človeka, keď začne chváliť Boha, sa prenáša od neho samotnému k živému Bohu. A Boh je absolútnym zdrojom, prameňom víťazstva, života a požehnania. Amen. Teda chvál a uctievaj živého Boha. Naplň svoje srdce chválou a uctievaním. A bod číslo 2. Ako urobiť svoje srdce silným? Ako ty môžeš urobiť svoje srdce silným? A toto je veľmi dôležité, priatelia. Rob vyznania zo svojho srdca o presnom opaku, ako sú tie veci, ktoré ťa bijú. Ale keď hovoríme o vyznaní zo srdca, vám poviem, že my veľakrát iba tak sa snažíme hovoriť pozitívne. Ale význanie zo srdca je veľmi dôležitá vec, je absolútne dôležitá vec. A aby si spravil význanie zo svojho srdca, musíš sa na chvíľu zastaviť a musíš hlbavo premýšľať o určitých veciach a skúmať, čo v tvojom srdci Božie slovo zanechalo ohľadne nejakej situácie. Nebuď veľmi rýchlo hneď hovoriť nejaké veci, ale hlbavo premýšľaj o veciach, o tom, čo o tom hovorí Biblia, aká je tvoja situácia, čo o tom hovorí Biblia, aby zo svojho srdca spravil si význanie. A poviem vám, že sú niektoré veci, ktoré sú úplne zaujímavé v Biblii, že na niektoré veci Boh odpovedal absolútne brutálnym spôsobom bez toho, aby ľudia museli hovoriť veľa slov. Napríklad uzdravenie Márie, Mojžišovej sestry, keď bola malomocná, prišla na ňu rana a bola malomocná. Mojžiš sa za ňu modlil úplne jednoduchú modlitbu. Povedal, silný Bože, prosím ťa, uzdravil. A Boh na to hneď odpovedal. Boh nepotrebuje veľa slov, ale hľadá vieru. Amen. Povedz, Boh nepotrebuje veľa slov, ale hľadá vieru. A zvlášť, keď ide o to, ako prelomiť v rôznych situáciách, priatelia, musíš sa naučiť hlbavo premýšľať na tou situáciou a skúmať, čo je v tvojom srdci, aby si sformoval myšlienky, ktoré sú v tvojom srdci do slov. Nie len, aby si hovoril veľa slov a rýchlo, ale aby si sformoval myšlienky, ktoré sú v tvojom srdci do slov. To je veľmi dôležité. To je veľmi dôležité. A viete, že Ježiš o tom povedal, Marek 11, 22, 23, 24, tam hovorí tieto veci, majte vieru Božiu a potom hovorí, že amen, amen vám hovorím, že kdokoľvek by povedal vrchu, zdvihni sa hoď sa do mora a nepochyboval by vo svojom srdci, ale by veril, že čo hovorí, sa deje. Teda keď sformuluješ myšlienky do slov, ktoré sú v tvojom srdci, preto je treba byť silný v srdci a toto robí človeka ešte silnejším, musíš sformulovať myšlienky, ktoré sú v tvojom srdci do slov, aby si ich povedal. Nie len samotné slova, ale slova vyslovené z vierou. Myšlienky, ktoré sú v tvojom srdci, ohľadne niečoho. A keď takto sformuluješ myšlienky do slov, povieš niekoľko slov a povieš ich a cítiš, že ty si silnejší a dostávaš prevahu na tou situáciou. Je to úplne zaujímavé. Je to úplne zaujímavé, ako toto funguje. Choď do Božej prítomnosti, chváľ Boha, a tam sa zastáv, chvíľu sa modli v jazykoch a premýšľaj o tom, čo máš vo svojom srdci ohľadne nejakej situácie. Keď si do seba dával Božie slovo o čomkoľvek, o uzdravení, o financiách, o službe pánovi, o pomazaní, keď si dával Božie slovo do svojho srdca, potom rozmýšľaj o tom, aké myšlienky sú v tvojom srdci. A na to musíš trochu hlbavo rozmýšľať. Srdce není takou povrchnou záležitosťou, ale musíš hlbavo premýšľať nad nejakou vecou. Ja mám rád, keď Božie slovo sa ma dotkne, že čítam Bibliu a Božie slovo sa ma dotkne takýmto spôsobom, že začnem úplne premýšľať o tom, že v mojej situácii, ako sa to deje, ako sa to naplňa, začnem sa modliť v jazykoch a viem rozmýšľať a na základe toho niečo začne so mňa vychádzať, čo viem hovoriť svojimi ústami. Toto veľakrát ľudia nechápu, že toto je najúčinnejšia vec. Toto je najúčinnejšia vec, akú v živote s Bohom môžeš nájsť keď hlboko, hlbavo premýšľáš o rôznych veciach a sformuluješ silné myšlienky vo svojom vnútri. Ja samozrejme poznám všetky tie veci, že ráno sa zobudíš, máš zhon napríklad, tak ideš a rýchlo sa pomodlíš, prehlásiš 23. žalm, 1. žalm, 28. kapitolu a chvíľu sa pomodlíš, poďakuješ, prikrieš ženu, deti a tak ďalej, <laughs> ich krvou a seba sebaperinou. <laughs> a rýchlo bežíš preč. Rýchlo bežíš preč, to je, to je v pohode. Ale na základe tohto sa nediejú prelomenia v rôznych situáciách. Na základe tohto to je taká udržujúca modlitba. To je to, že udržuješ v nejakom stave, proste v udržateľnom stave udržuješ život, ale na základe tohto sa nediejú prelomenia. Ale to robí srdce človeka veľmi silným, keď sa naučíš presne toto robiť, že hlbavo premýšľaš nad nejakou vecou. Mohli by sme povedať, že medituješ Božie slovo. Vereš Božie slovo, medituješ, máš Božie slovo, premýšľaš o tom a sformuluješ vo svojom srdci myšlienky do silných slov a tie to prehlásiš. To je obrovský mocný nástroj a to robí srdce človeka veľmi silným, priatelia. Ja vám to odporúčam, ak ste to nezvykli praktizovať v poslednej dobe, alebo ešte nikdy ste to nezačali praktizovať, ja vám to absolútne odporúčam, aby ste toto robili. Pretože Boh je mocný a chce nás žehnať. Amen. Povedz, Boh je mocný a chce ma žehnať. Amen. Ďalšia oblasť, veľmi dôležitá, modlitba v jazykoch. To je takisto, toto mu napomáha. Viete, že písmo hovorí, že keď sa modlí môj duch, moja mysel je bez užitku. Teda nezasahuje to tvoju mysel, ale keď sa modlíš v jazykoch, mne to veľmi pomáha v tom, aby som hlbavo premýšľal ináč pravdu povediac. Takže modlí sa v jazykoch a hlbavo premýšľaj nad rôznymi vecami. Minule mi hovoril jeden priateľ, hovoril mi svedectvo, on slúžil pánovi, veľa rokov už slúži pánovi, a kedy si viedol skupinu v jednom meste. A hovorí, že spoznal sa s jedným švajčiarom, jeden kazateľ zo Švajčiarska. bol tu, mal tu nejakú prácu, tento človek zo Švajčiarska a cez víkend mal voľno, tak ho pozval, nech ide k nemu domov a nech tam káže Božie slovo. A hovorí, že ten Švajčiar bol taký čudný, že on proste necítil sa moc dobre v jeho blízkosti, lebo on skoro v kuse hovoril v jazykoch cestovali niekoľko hodín, povedali iba pár slov, a v kuse sa modlil v jazykoch a tak ďalej. Hej? A teraz musíme z toho vybrať dobré veci, nie zlé. <laughs> a hovorí, že bolo ale zvláštne, že keď slúžil, proste v tom zbore, kde ho pozvali, keď slúžil, hovorí, že skoro všetko, za čo sa modlil, sa udialo. Ale hovorí, že... Úplne presne, hej, veci za ktoré sa modlila. Hovoril mi svedectvo jedného brata. Hovorí, že uh, uh, vyšiel na výzvu ten brat a uh, ten kazateľ sa ho pýta, že čo chce. A on hovorí, že chcel by kúpiť byt. Tak on sa ho pýtal všetko, že koľko peňazí chce za to dať a on samozrejme bol taký žgrloš, tak povedal veľmi lacno, hej, <laughs> nejakú sumu, neviem už presne, keď bolo to možno 15 rokov dozadu, takže má to nejakú históriu, ale proste lacnejšie ako normálne. Potom sa pýtal, na akom poschodí. A on hovorí, že nevie, že tak na piatom alebo na šiestom. A hej, proste takto rozprával. A potom hovorí, že čo sa stalo, že skutočne a, dostal veľmi dobrú ponuku v takej sume, akú bol ochotný za to dať a hovorí, že ten byt bol na medzi poschodí, medzi piatým a šiestým poschodím. <laughs> Všetko, za čo sa modlil tento človek, sa udialo. A teraz nedávno mi to vravel pár dní dozadu, trošku sme sa pouzbudzovali. A je to pravda. Proste duchovní ľudia týmto veciam chápu. Teda modli sa v jazykoch. Buď človekom, ktorý sa modlí v jazykoch. Amen. Halelúja. Modlitba v jazykoch je veľmi účinná, veľmi posilňuje srdce. Čo hovorí Júda 20, hovorí milovaní modliaca v Svetom duchu, budujte sa na svojej presvetej viere. Teda posilňujte svoje srdce. Keď sa modlíš v jazykoch, tvoje srdce je silnejšie. Napríklad, keď hovoríme o tom prehlásení zo srdca, mne to fakt veľmi pomáha, že keď sa modlím v jazykoch a premýšľam o niečom a potom sformulujem z toho nejaké prehlásenie viery, ďaká Bohu. Amen. Toto robte, priatelia. Toto robte. Keď máš taký čas, ktorý si oddelil pre Boha, samozrejme, keď si veľmi uponáhnaný, tak sa to nedá. Ale keď si oddelil čas pre Boha, si v Božej prítomnosti a to ti odporúčam aspoň raz za týždeň maj taký čas, kedy chceš byť s Bohom že nechceš sa pomodniť, ale chceš byť s Bohom. To je iné. To môže trvať pol hodinu, tri hodinu, hodinu. Niekedy je lepšie ešte večer to urobiť ako ráno. Haleluja. <laughs> Aj keď večerné stíšenie je zase nebezpečné. <laughs> ale večer, keď ideš a už nemusíš riešiť kopec veci, ktoré máš pred sebou, vieš odfiltrovať hlavu, Nemusíš riešiť rôzne veci. <laughs> Presne. <laughs> OK, dobre. <laughs> Takže uh, vieš vyčistiť myšlienky, aby si sa nemusel zaobrať inými vecami a premýšľaj o tom, čo je v tvojom srdci ohľadne rôznych vecí. Veľa vecí pochopíš a aj prídeš na to, ako uvoľniť moc Svetého Ducha vo svojom živote. Fakt, je to veľmi mocné máš nejakú oblasť, v ktorej cítiš, že proste je treba prelomiť. Rozmýšľaj o nej, rozmýšľaj o tom, čo hovorí Božie slovo, premýšľaj o tom, čo je v tvojom srdci ohľadne tých vecí a potom sformuluj nejaké silné vyznanie, tvoje vlastné prehlásenie do tej situácie, presný opak toho, čo vidíš v prírodzenom svete. A začni k tomu hovoriť takto v mene Ježíš. Je to veľmi mocné. Je to veľmi mocné. Na základe tohto ja veľa, veľa rôznych životných situácií dostal som do nich svetlo, Božie vedenie a tak ďalej, že robil som presne tieto veci. Veľakrát chytíš proste ten vietor, chytíš ten smer, akým spôsobom Boh chce s tebou viednať. Teda rob, aj sa modli veľa v jazykoch, a aj rob tieto silné prehlásenia viery, sformuluj prehlásenia vo svojom srdci. To nie sú také denné význania, to je iná vec. Denné vyznanie to sú veci, ktorými, chcel, ktorými proste ovplyvňuješ to, ako budeš rozmýšľať, dávaš ten smer svojho života, ale to je iná vec, proste, keď konkrétnu situáciu takto ideš a premýšľaš o nej a hľadáš tamto vyznanie, to je iné ako denné vyznanie. Každý deň by si mal prehlásiť 28. kapitolu Deutonomia. Ale potom sú situácie, ktoré v živote, s ktorými zápasíš, bojuješ, ktoré je treba dať do poriadku, v rôznych oblastiach života, alebo ja neviem, v službe, alebo v rôznych oblastiach života, ktoré sú. Môžu to byť aj problémy s deťmi, môžu to byť zdravotné problémy a tak ďalej, s ktorými človek cíti, že bojuje. Rob tieto silné vyhlásenia. Sformuj myšlienky vo svojom srdci a vkladaj tam Božie slovo a potom rob takéto silné vyhlásenia, ktoré veci prelamujú. Je to absolútne mocné. Viete, že Mojžišovi, teraz aj neviem, či už sa to čítalo, alebo sa to bude čítať, ako Mojžišovi Boh povedal, aby hovoril ku skale a vytriskli odtiaľ vody. To je presne ten druh prehlásenia. To nebolo také, že Boh mu to povedal a Mojžiš by išiel a hovoril, vidí, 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 vidí. Boh od neho chcel úplne inú vec, aby tam prišiel, stál by pred tou skálou rozmýšľal by o tom, že Boh mi povedal, aby som k nej hovoril a výjdu z nej vody. A tam by stál a premýšľal by o tom. A tak, ako by o tom premýšľal, cítil by, že ho naplňa stále väčšia smelosť o tom, že keď bude hovoriť, z tej skály vyjde voda. Až by to v ňom, tak by začalo v ňom vrieť pomazanie a Svetý Duch, až by to nevedel udržať a povedal by taký príkaz, že by vyšla voda zo skály. Presne tak to je. A keď máš nejakú, nejakú situáciu, je taká oblasť, v ktorej my hľadáme prelomenie a tak ďalej, je treba sa aj normálne modliť, robiť také štandardné význania, ale je treba robiť aj tieto veci, priatelia. Toto je treba robiť na to, aby si prelomil. A je to zaujímavé. Ja teraz, keď o tom hovorím, proste hneď určité situácie mi vyskakujú v živote, ktoré som zažil. A je to veľmi zaujímavé, pretože keď takéto prehlásenie povieš, absolútne z teba odchádza každá pochybnosť o tom, že či sa to naplní alebo nie. A úplne vieš, že veci si dostal pod svoje nohy. Zobral si autoritu, získal si tú autoritu a kontrolu nad rôznymi situáciami, ktoré sú v živote. Amen. Teda robme to. Toto robí srdce človeka silným, smeným, odvážnym. Ďaká Bohu. Haleluja. Posledná oblast je spoločenstvo bratov. Toto je totálne dôležitá vec. Spoločenstvo bratov. Spoločenstvo bratov. To ľudí veľmi posmeluje, pretože keď sa zídeme spolu ako církev, zídeme sa spolu ako kresťania, tak deje sa zaujímavá vec, že už to proste je o mnoho ľahšie vtedy zvýťaziť, pretože je tam spoločné pomazanie, spoločná viera a tak ďalej. Je to o mnoho jednoduchšie. Napríklad rodičia, čo veľakrát robia, keď dieťa ide do školy, každý normálny rodič chce, keď ja neviem, v jednom ročníku sú tri triedy. Väčšinou tá A býva najlepšia, tam sú najlepšie deti, potom je B a potom je C. A to není iba názov, veľakrát to tak je, že v tej triede A tam veľakrát proste sú nadanejšie deti. Tak normálni rodičia chcú, aby deti nedostali sa do tej C triedy. Nemusí to tak byť vždycky. Niekedy to môže byť aj prehodené. Ale chce, aby sa dostal do triedy, kde učiteľia majú väčšie nároky na deti, chcú ich viacej naučiť, aj keď to dieťa možná, že úplne by zapadlo do tej skupiny C. Ale chce ho dostať do skupiny A. Prečo? Lebo ten kolektív ho potiahne ďalej. A on nezakrpatie a neostane tam, ale ten, ten kolektív ho potiahne ďalej. Rovnako je to so športovými klubmi. Každý chce ísť hrať do lepšieho športového klubu a nie len kvôli peniazom a kvôli kariére, na začiatku kvôli tomu, aby ten lepší klub ho potiahol ďalej. Pretože sú tam lepší športovci, majú lepšie športové výkony, majú lepšiu mentálnu prípravu a tak ďalej. Prírodzene sa ľudia ťahajú k tomu, aby sa dostali do lepšieho prostredia. Amen. A presne toto je spoločenstvo bratov. Zvlášť treba vyhľadávať spoločenstvo takých bratov, ktorí sú, alebo sestier, priateľov, ktorí sú silní vo viere, ktorí sú silní v pomazaní, ktorí vedia, z ktorých to vie na nás preskočiť. Amen. Z ktorých vie na nás preskočiť ten duch viery, vie na nás preskočiť to pomazanie, lebo rovnako ako pochybnosť, nevera, hriešne myšlienky, kritika, to všetko sú veci, ktoré vedia preskakovať z človeka na človeka zrovna tak vďaka Bohu aj dobré veci vedia preskočiť z človeka na človeka. Ak ste videli to video, už možno, možná, že niektorí ani neviete, že také bolo, volalo sa to muž skriesený z mŕtvych. Bonke, na vonkeho službe, keď stal taký černožský pastor z mŕtvych, priniesli tam truhlu a bol skriesený. Tam bolo také video. Neviem, či si to... aké šukve, presne. A ja si to pamätám, bolo niekoľko spracovaní toho a v jednom dokumente hovoril chlapík, že čo sa stalo. Že keď, keď, tento človek bol skriesený z mŕtvych, ho tam nechali, modlili sa za neho a nedovolili, tá žena na silu chcela, aby proste tam mohla doniesť trúhlu, tak priniesli trúhlu, ale nedovolili, aby ho zobrali do hlavnej sály, nechali ju niekde v takej bočnej miestnosti a tam boli tí pastori a modlili sa. A hovorí, že keď, on bol, keď ožil, a doviedli ho na pódium a ukázali ho ľuďom, tak hovorí, že čo sa vtedy stalo. Že sedela tam žena, ktorá bola vzadu a sedela na vozíku a keď ho priviedli a povedali, tento človek bol skriesený z mŕtvych, ona hneď sa postavila z vozíka a bola uzdravená. A jej muž, ktorý tam bol s ňou, ktorý, pretože jeho žena bola invalidom a mnoho rokov už mal milenky, Hneď padol na kolena a začal vyznávať hriechy a hovorí, že Bože, odpusti mi, celý život som podvádzal svoju ženu. A Božia moc takto začala preskakovať z jedného miesta na druhé a tak ďalej. Pretože nie len hriechy a bezbožnosť vedia toto robiť, aj pomazanie a Svetý Duch vie takto preskakovať z miesta na miesto. Toto je bratské spoločenstvo, priatelia. Toto je bratské spoločenstvo. Preto bratské spoločenstvo robí ľudí silnejšími. Amen. Zvlášť, keď sú tam takí ľudia, na ktorých je Božia moc, na ktorých je pomazanie, ktorí sú ľuďmi viery a tak ďalej, presne toto robí bratské spoločenstvo a spoločné pomazanie, že vedia sa na nás dostať aj dobré veci. Amen. Toto robí srdce človeka veľmi silným. Amen. Toto robí srdce človeka veľmi silným. Takže bratské spoločenstvo nás posilňuje. Amen. Teda urob rozhodnutie, že chceš byť silný človek vo svojom srdci, nechceš sa báť, uh, skontroluj, o čom rozprávaš v týchto dňoch a tak ďalej, aby si prišiel na to, v akom stave je tvoje srdce, začni siať do svojho srdca Božie slovo dobrými vecami. Alebo každý musí začať tam, to je, to je dobrý krok. Keď prídeš na to, napríklad, že není tvoje srdce v dobrom stave, je to lepšie, ako keby si predtým zatváral svoje oči. To není nevera. Viete, že keď zoberete tenisovú loptičku a pustíš ju na zem, ona musí padnúť na zem na to, aby sa odrazila a začala stúpať smerom hore. A aj v tvojom živote musí nastať ten bod obratu, kedy si dopadol na zem, aby si sa odrazil a išiel smerom hore. Amen. Teda to nie je zlé zistenie. Keď niekto toto zistí, je to dobrý stav, pretože narazil si a vieš sa odraziť a už môžeš ísť iba hore, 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 a stále vyššie. Amen. Presne takto je aj s nami, je to s tebou, s tvojim duchovným životom. Teda priatelia, urob rozhodnutie, že chceš byť, chceme byť silný v srdci, ty urob rozhodnutie, že budeš silný v srdci, budeš robiť rozhodnutia v slobode, v sile, v smelosti, v odvahe. Možno nekonvenčné rozhodnutia, ale budeš ich robiť. Amen. Môžeme sa postaviť a ideme sa modliť. Ďakujem Bohu.